Takže toto je mestečko Ancium, ktoré sa nachádza pri Tyrhenskom mori. A Nero tu mal tú svoju slávnu vilu, kde sa rád zdržiaval, hlavne v lete. Nero to tu mal rád hlavne preto, lebo sa tu narodil v roku 37 nášho letopočtu. Narodil sa do Júlijovsko-Klaudijskej dynastie, teda jeho matka Agrippina mladšia bola vlastne právnučkou prvého cisára Octaviana. Keď mal Nero 3 roky, tak zomrel jeho otec, ktorý sa nazýval Ahenobarbus, čo vlastne v preklade znamená ryšavá brada. A takáto prezývka potom prischla aj Nerovi. Ryšavá brada. Ahenobarbus. Keď mal 11 rokov, tak jeho matka Agrippina sa oženila s cisárom Klaudiom, ktorý si potom Nera adoptoval. A keď cisár zomrel, tak Nero sa dostal na trón ako 17-ročný. Neskôr dal svoju matku zabiť, aby mu nestala v ceste k moci, lebo tá tiež mala mocenské chúťky, Agrippina. A Nero bol spočiatku pod silným vplyvom svojho učiteľa a vychovávateľa Seneku. Ako Alexander Veľký mal svojho Aristotela, tak Nero mal Seneku. Seneca bol vlastne taký stoický filozof, teda zastával filozofiu stoicizmu, čo nie je nič iné ako filozofia, ktorá nabáda k tomu, aby sme potlačili nejaké svoje túžby, vášne. Aby sme až upadli do nejakej apatie. Takže idem ďalej po mestečku, až kým nedôjdem na pláž, alebo k tej Nerovej vile. Neviem, jedna aplikácia mi hovorí, že je zatvorená, a druhá hovorí, že je otvorená, tak necháme sa prekvapiť. Čiže Nero bol pod vplyvom Seneku. Tiež za mladí vynikal v športe, v olympijských športoch. Venoval sa umeniu. Skladal, písal básne, hral na harfu, na útnu. A pokladal sa za veľkého umelca. Veď sa aj hovorí, že keď zomieral,
pri svojom úteku z Ríma, tak jeho posledné slova boli, že o, aký umelec to vo mne umiera. A počas svojej vlády trocha začal robiť blbosti, prestal sa venovať športu, začal si užívať, stučnel a bol čoraz krutejší, vyžíval sa v mučení kresťanov. Až nakoniec bol taký nepopulárny, že sa proti nemu postavila jeho vlastná pretoriánska garda. Pretoriánska garda to bolo niečo ako, predstavme si dnes, niečo ako úrad na ochranu ústavných činiteľov. Som musel skontrolovať navigáciu, či idem dobre. A samozrejme som nešiel dobre. Pápež Inocent 12. Pekný kostolík s fontánkou. No, chodiť po meste, v uličkách medzi ľuďmi a hovoriť pritom do kamery, tak to fakt nie je moja parketa. Preto sa snažím si vždycky nájsť niečo tichšie, kde je menej ľudí, aj keď to je v Taliansku prakticky nemožné. No pomaličky sa už blížime k moru, kde už o pár metrov by mala byť tá zrúcanina tej vily. Do jednej inej Nerovej vily, do tzv. Domus Aurea, do Zlatého domu, by som ešte chcel ísť, keď sa vrátim do Ríma, buď zajtra alebo pozajtra. To bola jedna vila, ktorú si dal vybudovať a postaviť, keď mu tá pôvodná nad Palatínom vyhorela. Neviem, či sa mi to len zdá, a keďže som introvert, tak naozaj normálne cítim všetky tie pohľady ľudí, ako sa na mňa lepia, ako sa na mňa pozerajú. A je to strašne ako nepríjemné. Alebo nie, že nepríjemné, ale skôr také vyčerpávajúce. Také, že nie, že by som sa hanbil, ale proste vravím si tak vnútorne, že musí to byť, musím to robiť.
takto sa pretrčať kamerou cez mesto. Naozaj človek si prípada zvláštne, keď to robí prvý raz, keď začína takto vlogovať a pritom ide cez mesto medzi ľudí a hovorí si do kamery. Ale nevadí, všetko je prvý raz. Možno to bude stať za to. No, musel som ísť do chladku a samozrejme, že som išiel zlým smerom. Ale už sme na správnej ceste. Už na nejaké 4-5 minút a mali by sme byť tam. Aj keď otvorené majú len do 1. Mám ešte necelú hodinu a pol, alebo potom od 4. do 6. Tak neviem. No radšej by som išiel teraz. Nech mám potom celý deň na pláž, pekne na oddych. Naspäť do Ríma sa vraciam až o 8 večer. Takže chcem si toto mestečko, hlavne tú pláž, vychutnať čo najviac. A ešte Onerovi som chcel povedať, že o tej pretoriánskej garde, čo mal tú svoju telesnú stráž, ktorá neskôr sa postupne reformovala, až v nejakom 4. 5. storočí bola úplne zrušená, lebo už naozaj získali veľký politický vplyv. Boli to práve tí pretoriáni, ktorí priniesli Nerovi správu o horiacom meste. Ale inak to bol úplne obyčajný akoby vojenský oddiel. Vojenská jednotka ako každá iná, ktorá sa mohla plne začleniť do bojov. Bolo ich okolo 10 000 týchto pretoriánov. Už je nejaký maják. Čo sa týka tej Nerovej ženy, ktorú som spomínal, že ju dokopal na smrť, tá Popea Sabina, to bola pôvodne žena jedného, myslím, že generála, ktorý sa volal Otto. Asi mal germánske korene. Tento Otto bol pôvodne akoby Nerovým priateľom, ktorý aj udával štýl a módu v Ríme, hlavne čo sa týkalo účesov. A Nero sa proste raz zahľadal do jeho ženy, do tej Popei Sabiny, ktorá sa potom stala jeho milenkou. Isté, že Otto o tom vedel. A tak čo mohol robiť proti cisárovi, keď si chcel udržať jeho priazeň? No samozrejme, že v hlave sa mu už spriadali plány na to, ako ho zvrhnúť. No Nero bol trošku rýchlejší a poslal Otta ako prefekta, to je správcu provincie,
takto vzdialenej Luzitánie, čo je dnešné Portugalsko. A tam bol Otto 10 rokov. No a keď sa títo pretoriáni od Nera odvrátili, tak tedy vlastne jeho režim padol. Začal upadať. A keď prešlo 10 rokov, ako bol Otto v Lusitánii, tak potom istý Servius Sulpicius Galba, správca vedľajšej Hispánie, teda dnešného Španielska, viedol tiež protinerovské povstanie a Otto sa pridal na jeho stranu. Keďže Galba bol bezdetný, Otto, ako jeho spojenca, si chcel zabezpečiť, že sa po ňom stane ďalším cisárom. Lenže Otto si to dobre nezrátal, aby Galba si adoptoval nejakého syna. No neskôr samozrejme aj Otto mal svoje intrigy, ktoré viedol proti Galbovi, takže Galbu zase len zabila pretoriánska garda a nikto nemal problém ani v Senáte, aby Otta vymenovali za ďalšieho cisára. Potom v Germánii však prebiehala Vitéliova vzbúra proti Galbovi, lebo Vitellius ešte o Galbovej smrti nevedel. Čiže zúrila veľká občianska vojna a nakoniec boli porazené aj Ottové vojska, ktorý potom spáchal samovraždu. A nakoniec ako štvrtý v poradí sa v priebehu jedného roka od 68 do 69, jún, december, tak nejako, to bola vlastne vláda 4 cisárov, Otto, Galba, Vitellius, až nakoniec prišiel Vespasián, ktorý pochádzal z takého nižšieho stavu jazdectva. Ale tiež to bol významný generál a takisto Senát si ho potom vymenoval a tento Vespasián založil svoju Fláviovskú dynastiu a začal budovať Kolosseum, ktoré sa samozrejme vtedy nenazývalo Kolosseum, ale Fláviovský amfiteáter, ktorý bol vlastne postavený na bývalých zrúceninách alebo zvyškoch toho Nerovho domu Aurea a konkrétne na tom mieste, kde bolo vypustené to jazero, ktoré tam Nero mal vo svojej vile. Čo sa týka Vespasiána, veľmi sa už teším na nový seriál z obdobia Rímskej ríše. Ten seriál sa volá Those About to Die, čiže po slovensky tí, ktorí majú zomrieť. A v jednej z hlavných úloh tam bude hrať Anthony Hopkins, práve tohto cisára Vespasiána. Takže myslím, že to môže byť oveľa lepší seriál ako nejaký Spartacus, kde boli podľa mňa až príliš prehnané tie
tie filmové efekty, čo sa týka tej krvi a toho sexu. No, toho sexu možno áno, ale čo sa týka tej krvi, tak tie filmové efekty ako fakt, niekedy to tie štúdia naozaj preháňajú. Ako napríklad aj filmy od Ridleyho Scotta 300. To je naozaj niečo neuveriteľné. Life is of little value in Rome, living in the shadow of the rich and powerful. But all of this is about to change. Soon I shall cross the kingdom of darkness. But nothing is more important than protecting our beloved Rome. Our enemies in Rome are dangerous. Children have been taken from me. You need money, lots of money. I will find a way. I will be master of these games. I know what they crave, and I can devise entertainment that will feed that craving. My son, show them you can fight, then we will see each other again. Look at me now, they can't hold me down. So give me the crown. 20 years ago, I scavenged. One beating taken, one beating given, one ugly errand at a time. I thought you were dead. I'm gonna take everything from here. Anything can happen. Even plebeians like us might rule this city. Make way for the king. The moment is upon us. Kill or be killed.